Ak hľadáš postup na prípravu panenky, ktorá bude vyzerať takto, si tu správne. A ak máš pocit, že je surová alebo naopak vysušená, toto nie je recept pre teba. Panenku vyber z chladničky aspoň pol hodinu pred prípravou. Umyj ju, poriadne osúš a odstrázni všetky blany, šlachy a prebytočný tuk. Následne do nej vmasíruj korenie, soľ, prípadne bylinky a trochu olivového oleja. V ďalšom kroku si na panvici vhodnej do rúry rozpal trochu tuku. Ak takú nemáš, spolu s rúrou si predrej aj pekáč alebo plech, do ktorého potom panenku presunieš. Teraz panenku na prúčom ohni poopekaj zo všetkých strán do zlatista, tak aby sa poriadne zatiahla a nebolo vidno žiadne surové časti. V závislosti od hrúbky panenky by to malo trvať dokopy 5 až 8 minút. Keď je panenka opečená, presuň ju do rúry. Rúru neotváraj, až kým nebude panenka hotová. Peč ju 10 až 15 minút v závislosti od toho, aký stupeň prepečenia chceš dosiahnuť. Po 10 minútach bude ešte stále v strede trochu ružová, po 15 už vôbec. Po dopečení ju prelož na tanier, ktorý na 10 minút prikrieš alobalom. Na omáčku rozohraj panvicu s výpekom a pridaj do nej deci vývaru alebo vody. Špachtlou zoškriab všetko, čo tam zostalo a prilej smotanu. Pridaj korenie, soľ a trochu muškátového oriešku. Nakoniec prisyp rozdrobenú nivu a var, dokým sa syr nerozpustí. Omáčku odstav, keď má požadovanú konzistenciu a môžeš sa pustiť do krájania mäsa. Skvelou prílohou k tomuto jedlu sú napríklad opekané baby zemiaky. Celý postup nájdeš krok za krokom aj v opise pod videom.